Aký je rozdiel medzi krtkom a orlom? Krtko pod zemou prežije, hahahach, čo je lepšie ako vyhrať paralympiádu, nebyť retardovaný hahahach. Najčastejší zvuk v Afrike. Škvrkanie v bruchu hahahach. Aká je najpozitívnejšia vec v živote afrických detí? HIV test hahahach. Muž povie, včera som zachránil ženu pred znásilnením, vieš ako? Sebakontrola hahahach. Z poloprázdneho autobusu mávajú stovky Somálcov hahahach. Smrteľná choroba v Somálsku, sračka hahahach. Čo má najradšej pedofilný nekrofil? Studenú dvanástku hahahach. Čo má spoločné cigáň a bolesť? Oboje cítiš hahahach. Najznámejšia ponorka, Titanic hahahach. Čo vznikne, keď párny valec prejde študenta? Študentská pečať hahahach. Čierny humor je ako dieťa s rakovinou, nikdy nezostárne hahahach.